Jo, takže čaute, vítajte pri druhom videu z Cube World. Tak akože v prvom dieli sme sa chceli nájsť toho Bunnyho. A jak sme proste dotočili to video, som ho vypel, ja som ho našiel. Proste mám Bunnyho. Najlepšie na svete, proste mám Bunnyho. Ešte to troška dohýlujem, lebo som tu bojoval s ovečkami. Až Bunny za chvíľku bude level 2. Ešte som troška hral offscreen, ale nic moc som nenašiel teda. Len toto, to všetko premága Rogueho. Len tu mám pumpkiny, som si v jednom videu toto v tej dedinke nazbieral, potom som si spravil tuto pineapple slice, to je dosť nejaká uvedenosť, nejaké healovací. Nezliečí dobrý, zabijeme ho, aj keď je silný, ako sme zabili. Od. Jakže mis? Zabijeme ťa. On bol strašný. Ne, zdráme rýchlo preč. Zabije nás, zmrt. Píkuk, pomož mi. Že tam ty sú dobrí. Wow. Dobrý fail sme teda dali. Jak išiel rýchlo, videli ste to? Ne. Ja, to sú dobrí. Ostaňte tu. Poď sem. Môžete myslím. Stoj aj ty, stoj. Stojte. Zabijem ho spoločne, iba sa nahýlim. Ale on chce ísť preč. On tu nechce sem zostať. Tak kašleme na to. Ideme zabiť niekoho iného radšej, lebo toto je s nimi strata času úplná. Kde je Bunny? Ide za mnou? To bude... Áno, to je inši. Sú silné. Ne, mám dobrý deň. Neviem, koľko bude byla. 18. Neviem, jak to trejeme. Musí ten insect guard sa byť s tým mojim záčikom. Tak, a teraz on mi dal čas. 10 XP, tak to je dobré. Jo, nás Bunny je level 2, super. Ale dosť zlé, že keď zomre a ja niekoho zabijem, tak on už XP nedostane. To je strašne zlé. Už sme plný, skoro ešte 3 životy ostali, matika mi ešte furt ide. Ešte niekoho zabijeme? Skúsime ísť po nich, zase. Ja troška ďalej, ale oni sú dva ako zlé. Ne, sakra. Dobre, že bere obidvom. Dobre, ideme preč, kašleme na nich. Strašne, alebo kebyže nájdem niekoho z našich, proste kamoš. No, oni mi zabili záčika. Buzeranti. Co tam je? To, z kameňa, čo to je? Budem zdrhnem? Ešte ne. Dobre, mám Genesis Root. To je na polievku. Furt za nami, ježiš, čo im je? Že sú henty dobrí. Nebo mushroom nevadí. Ne, sú zlí, sakra. Ideme sa vyspať, ono nás to je dohyl, aspoň si nemusíme... Aspoň nemusíme brať tie naše healy. To jedlo. Mohli by sme niečo uvaliť a môžeme ísť tam po nich.
to bude zase taká, budem viac objavovať tu ten svet. Jo, môžeme si to spraviť, ale spravíme si to až potom, lebo chcem ísť po nich, nechcem, aby vyzdrhli. Jo, to sú slamy docela. Jo, kam? Ľudia, my máme boty. Ne, takedy to ani nejde, že sa mu chce ísť spať, protože on nechce ísť spať takedy. Jo, inventář, to som stalo. Spravíme si tieto hovadzinky. Tých pumpkin, to by malo healovať asi viac. A gas by to malo asi aj dávať. Ale to bude troška trvať. Troška nuda. Dáme si nejakých 25 a ideme preč. Nechcem vás tu týmto zaťažovať. No, to už máme. A dáme 20 a ideme, vážne. Ani 21, ok, ne. My si dáme tie bodky. Tu sú. Presne pre nás. Fat. Ne. Fat. Kde sa mám dať? Speciál. Jaj, to nejsou boty, to na ramena. Neviem, jak sa to hovorí. Proste, shoulders. Hobičkár som chcela skryť. Počkať, ale ja som chcel ísť hentam. Menší fail. Ja chcem ísť tam na tie 2 meče. A som rád za to záčika, že už ho mal škoda, že na nich nemôžeme jazdiť. To by bolo strašne epické. A sú to aj také zvieratka, že na ktorých môžeme jazdiť. Dobrý. Má rád. Camping, ty vole, to je zvieratka, Plane Runner. Tam musíte stať. Ty... Neviem, co to je teraz. Je Heart Flower. To sú potiony, to co je? To je boss! Jdeme ho zabiť. Ne, zmrt! Co je? Ty jak běháš? Jdeme preč, to je boss. Ne. Nechcem skapať. Ne. Tri HP. Ale on je strašne rýchly, ideme do vody. Dobre, dal ma, ježiš. To sme sa kde spavli. Je les. A niekde sme. Wow, 3 heart flowery. To je boss? Ďalší? Ne, to není boss. Ale je to boss. Jdeme do něho. Že nebudu moc silný. A on robí zase to isté. Hovadlo prostě. Že si dobrý. Ne, goblin. Posratý nejde. Boh, jak je rýchly. To Plane Runner. Ne, je to Plane? On sa zabil. Páni. Hej, ale za ním by sme mali strašne moc XP. Jdeme do vody. Tu mu unikneme. Furt, on je strašne rýchly. Možno mu unikneme, možno ne. Tu sme troška rýchli. Ne, zas ten. Ja to čo to je. Tam sú buvoľné, tých nechcem nazvať, strašne silný. Furt je za mnou. Preč.
Už nejde za mnou, ty vole, to jsou strašně silný bossově. Napápáme se. Co to je? Je, čtvrtlačka. Kde je? To je za zvuky. Oh, 47. Jedno XP, čo? Nemám svojho. Záčika. Nevím, jak jsem ho mohl privlát, ale nevím čím. To vyrobuje tak asi... prostě obytka, prostě to nemá tak spíš. To je dobré, že prostě tento kontrol že může furt střílet, nejít po sebe. Ale i s tím s druhým lukem se to nejde. Tu byly nějaký suzly. Ne, suzly. Až by se mi dal nějaký hit. Proč to držím? Ne, tamto, to není dobrý. To je cotton, že? Cotton plant. Ale kde to bude zvěrotko? Ten baví. Tady nevím, čím ho privolám. A dost to je nuda. Ty vole, to je dost těchto hovadin, protože těch materiálů. Tam je my jsme to celé obešli, protože tam je zase ten boss, ten planer. To je zlé, toho ani nechci už nasadit. Když to nějak větší level, tak to je 10. A kde je ten náš zajačík? Ještě si privolám, nevím, teda například nevím, ještě si privolám. Ale rád bych chcel prostě nový crossbow, či luk, či čo to mám. Kuša. Tu v tomto nikdy nic není. Ne, on mám radši, dáme ho. Jo, 2 XP. Počkej, to s tím si ho zavolám. Option. Nevím. A tu je. Kde jsi byl? Ty vole, ještě raz jsem ztratil, ještě nevím, co to bude. To je terrier. Ale budeme všade trašit tu radio, co myslím. Next speech. Ještě to fly, to je dáva, zábučka. Ani to nepůjde, že
ferovku, ideme do ní. Tu mi dal 3. Bam. Ono to je bratia, hej. Zabijeme ich, ne? Dobre nám dali. Rozli a počneme sa nahitovať, čo povedať nevadí. Zmrt. Dobre, no. Asi na dneška stačí, dobre, tak ja sa to s vami rozlúčiť, takže čaute. To bolo také troška nudnejšie video, ale ako naexpili sme sa troška viac, 69 XP. Dobre, tak čaute.